Mesto Martin sa v posledných rokoch stalo centrom nohej balu. Pravidelne sa tu konajú prestížne športové zápasy a cestujú sem slovenskí špičkoví nohejbalisti, ktorí si merajú sily na svetovej úrovni. Počas tohto víkendu sa v športovom centre Diaková zišla elita hráčov na vrcholovom podujatí, a to na majstrovstvách Slovenska v nohejbale trojíc a dvojíc. V sobotu sa odohrali súboje trojíc. Celko sa kvalifikovalo 12 mužstiev pre súťaž trojíc a 12 mužstiev pre súťaž dvojíc. Je možnosť tu vidieť skutočne to najlepšie z najlepšieho. Ja si dovolím tvrdiť nielen európsky, ale aj svetový nohejbal. Aká je úroveň tohto podujatia a týchto majstrovstiev? No vynikajúco, tak je to asi najlepšie všetko zo Slovenska. Ešte možno keby nejaké Košice B boli, bolo by to zaujímavejšie, a nejaká Revúca ešte jedna, tak určite lepšie, ale tak dá sa asi v rámci možnosti. Je tu celá plejada všetkých mužstiev, no a medzi nimi samozrejme aj Martin. My ako domáci sme si postavili dve mužstva, Ačko a Bčko, čiže Martin hrá pozitívnu úlohu v celom tom vývoji nohejbalu a nadväzuje na 5. miesto, ktoré sme dosiahli v ligovej súťaži. S kým ste hrali a ako, hej? S Trebišovom a Humenným. Humenným prehra 0-2 a s Trebišovom vyhra 2-0. Každý chce nejakú medailu získať, ale neviem, či to je reálne. No, chalani sú mladí, šikovní, takže uvidíme. Možno ich potrápime. Tá taktika býva aká na takéto zápasy? Naša taktika? Bodovať z každej lopty a nepokaziť asi. Pozitívom bola účasť nielen niekoľkých majstrov sveta juniorskej a seniorskej kategórie, ale aj mladých nádejí v dresoch Vrbového a Trebišová, ako aj aktívna účasť reprezentantky majstrovstiev sveta žien Moniky Beňušovej. Funguje to veľmi dobre, dávajú mi príležitosti. Je to síce náročnejšie ako ženský nohejbal, ale perfektná skúsenosť. V tíme hrám s jedným skúseným nahrávačom, Petrom Loskotom, a s 14-ročným smečiarom, takže vlastne s ním sme prišli získavať skúsenosti. V kategórii trojíc potvrdili úlohu favorita Košičania, ktorí vo finále zdolali Humenné a obhájili titul majstra Slovenska. V súboji o tretie miesto zdolala Revúca Vinodol. Ako bolo spomenuté, domáci klub mal v súťaži dve družstvá. Obe však skončili po sympatických výkonoch vo štvrťfinále. Favorizovaným Košiciam sa darilo aj v nedeľnejších súbojoch dvojíc. V náročnom dueli o titul majstra Slovenska vyhrali nad Trnavou A. Domáca zostava sa prezentovala kvalitnými výkonmi. V zápase o tretie miesto nestačili na Revúcu A a obsadili tak nepopulárne štvrté miesto. Slovenský nohejbal určuje smer a určuje aj kvalitu samozrejme svetového nohejbalu. Aj keď sme tento rok v súťaži žien aj v súťaži juniorov zatiaľ na druhom mieste na svete za Čechmi, ale ja pevne verím, že tá naša práca prinesie výsledky.